čiže so sedlákom, ten čo celý deň pozerá na hnoj, hádže vidlami. A s mojimi dneska hostiami začnem Erikom Blaškom. Dobrý deň. Katkou Burdiovou. Zdravím všetkých. Ivetkou Michalikovou. Pozdravujem všetkých. Gretkou Noé. Krásny deň všetkým. A so všetkými vtákmi a v okolí, čo sa tu nachádzajú. Zvolili sme tieto krčmivé reči do inkognita, čiže nikde nejakí naši podporovatelia alebo priamo čo by sa zúčastnili z určitých dôvodov, k tomu sa nebudem vyjadrovať. A chceme tento špeciál venovať vlastne batérkárni v Šuranoch. Nakoľko tieto dievčatá, väčšinou teda poviem, je to všetko bolo postavené na nich, ktoré zo svojho voľna, zo svojej dovolenky, bez nároku na nejaké finančné zisky alebo nejaké finančné ohodnotenie venovali posledný týždeň Šuranom a vrtali sa vo všetkých zákonoch, vo všetkých vyhláškach, v mestských častiach, zákonoch a všetkému tomu, čo sa týka. By som im týmto strašne chcel poďakovať, babi, že ste v podstate asi 2 hodiny denne spávali, lebo viem, že som vás otravoval, komunikovali a dali ste, alebo respektíve ukázali ste, že ač je obec alebo mesto Šurany ďaleko, že sa to týka aj vás, ktorí ste mimo, alebo nás všetkých. Tým pádom chcem vyzvať aj všetkých ľudí, ktorí sú z celého Slovenska a nemajú Slovensko len v ústach a v hlave, ale majú hlavne na srdci, aby sa tomu venovali, dobre počúvali a hlavne s porozumením. Lebo tu, čo my teraz vám chceme povedať je, že keď sa nezaujímate vy, my, tak dojdeme k takým šokujúcim informáciám, ako sme teraz zistili, keď sme sa tomu my začali venovať. Takže na začiatok, babi a Erik teda, ešte není inak, hej? Tak je to moderné, ale... Je to moderné, ale ja neviem, jak si progresívne naladený, áno, ale si ešte chlap, dúfajme. A to sa dá vedecky dokázať. To sa dá vedecky Hádam, po tej dokázať. progresivite nastúpime progresívnu cestu k normálnosti. Ja si myslím, že my teraz budeme veľmi progresívni a ukážeme ľuďom, že ako sa to má robiť, respektíve čo sa deje, keď sa my nezaujímame. Tak. Takže najprv by som sa teda obratil, Ivetka, na teba. Ty si cez tie peniaze, nelen doma, ale aj v krčme, aj za chce zaplatiť. Je, že niečo sme zistili, koľko nás ako Slovákov to má stať. No, Hovorí to vláda v našom zastúpení. Ale nehovorí nám všetko. Ja by som chcel najprv teda povedzte fakty, ktoré vieme, čo do toho chceme dať, a potom, čo všetko zamlčali, jak je to rozdelené na etapy. A potom pokračovať, ako ho nápadne. Jak v krčme. A ja chcem zapaliť. Ako v krčme. Ako v krčme. no, takto. Vláda uvádza vo Môžeš aj svojich kričať, jak chcela do materiáloch, telefónu. Nechte očuť, víš, aj v Košicách neťa očuť. v materiáloch, ticho. Vláda v materiáloch uvádza, že jedná sa o 1,2 miliardy investície a že vládu to bude stáť len 214 miliónov eur zo štátnych prostriedkov. No tak ja som sa na to pozrela, lebo nešlo mi to do hlavy, pozrela som sa vlastne, v čom spočíva tých 214 miliónov, z toho 76 miliónov má ísť na podporu odpustenie dane z príjmu zamestnancom. Tak je to tam uvedené, hej. To budeme potom platiť my? No, No tak niekto to platiť musí. No samozrejme, Ja sa však nepýtam, ja štát, na hnoj pozerám, tak ja neviem. opakujem, štát neprodukuje peniaze, štát žije z našich peňazí, hej. No, ale my sme štát, nie? My sme štát, ale štátna správa a štátny aparát a vláda žije z našich peňazí, hej. Čiže budeme stále hovoriť o našich peniazoch. Peniaze, ktoré pôjdu na túto kvázi investíciu, sú z našich peňazí. Takže mne to tak to som začala špekulovať od začiatku, čo všetko treba na investíciu v meste. Ja som chodievala služobne do Šurian, čiže inak by som si netrúfla k tomu hovoriť, ale keďže poznám dobre Šurany, tak v Šuranoch vieme, že je za prvé veľmi zlá cestná komunikácia. Katastrofálny prístup, ja keď teraz počítam, že dostaneme sa z Nitry do Šurian, to trvá, keď ideme teraz hovorím o sebe z Bratislavy, lebo však odtiaľ pôjdu zrejme kamionovou dopravou a tak ďalej nejaké
komponenty, stavebné prvky a tak ďalej. Takže to je 30,5 kilometra od najbližšej diaľnice a tá je v Nitre. To je mimo vlastne už, ale to je čo mimo. vláda A potom, hovorí a áno. nezverejňuje. No a keďže je nám jasné, že po tých príšerných komunikáciách, ktoré vedú do Šuria, to je úzka cesta nejakej 4. triedy, kde sa teda zmestí kamión, ale už väčšie vozidlá ťažko, tak predpokladám, že by sa tam asi a že určite budú plánovať dostavbu diaľnice z Nitry. No a tu som si tiež našla taký zaujímavý bodík, že Slovensko má najdrahšie diaľnice v Európskej únii. Neviem prečo, ale má. U nás 1 kilometr diaľnic je 12,5 milióna eur, čo znamená, že keď tých 30,5 kilometra z Nitry potiahnu do Šurian, tak to vyjde na 375 miliónov eur. To hovorím len o základnej prístupovej komunikácii, hej. No teraz si to zoberme, tam sa počíta od 1100 do 1300 zamestnancov. Šureny majú takmer nulovú, to je nič, 2,3% nezamestnanosť. Nové zámky majú vysokú nezamestnanosť, čiže tam sa bude asi z okolia počítať so zamestnanosťou, ale aj tak, keď som pozerala nezamestnanosť v nových zámkoch, nepokryje, pretože však si zoberme štruktúru zamestnanosti, hej, nie každý v nových zámkoch bude kvalifikovaný a chcieť robiť priamo v baterkárni, čiže to bude len časť zamestnancov môžu pokryť nové zámky a okolie. No, tak mi to vychádza, akokoľvek sa na to pozerám, 500-700 pracovných síl bude treba asi doviesť, keďže vieme, odkiaľ ich vozia, však pán predseda vlády sa vyjadril, že dovezú z tretieho sveta, väčšinou sa vozia. Jediný, kto má ešte nižšie mzdy ako my, tak to sú Pakistánci a Filipínci, Indovia a niekoľko málo ďalších národností. Čiže tu sa bude počítať asi, že sa dovezú takéto pracovné sily. Čo? Nikto zase nevyčíslil to, že tieto pracovné sily, to znamená letenku, doklady, zdravotné prehliadky, administratívne úkony na legalizáciu ich pobytu. Čiže to sú zase ďalšie tisíce. To sa nedá celkom vyčísliť, pretože pochopiteľne my nevieme, z ktorej časti sveta prídu a teda koľko tie letenky, ale keby sme rátali 500 leteniek spiatočných, hej, lebo každý rok im umožniť odchod domov, tak nás to vyjde. Dobre, ja trošku skočím do reči, lebo sorry, pýtam sa jak normálny človek, áno? To, že oni ho sem privezú a priletia, on bude bývať kde? No počkaj, to mám ďalší. A to máš ďalej, dobre, to mám ďalší bod, ale ešte sa vrátim k tomu, že aj to si myslím, že keď pozbierajú akýchkoľvek, my nevieme, aké platy im dajú, to akože nikde nie je napísané, ale čo ma prekvapuje, že tí ľudia, ktorí budú pozbieraní po svete, sa budú musieť nejak vzdelať na tú prácu. To by mohli aj naši sa vzdelať na tú prácu a to tiež bude stať nejaké peniaze. No, určite asi, a samozrejme, že budú sa dovychovávať, lebo fluktuácia, ako vieme, tiež není taká, že každý je spokojný, alebo časom bude pracovne nespôsobilý, niekto bude fajčiť, niekto piť, niekto nebude chodiť do práce na čas. Čiže tam bude tá fluktuácia a vlastne tie financie budú tiecť non-stop dokola. To sa bavíme len o zamestnanosti. Potom o tej doprave, samozrejme, že oni sem privezú tých ľudí niekde a to povieš teda, že ich budú ubytovávať a tak ďalej, ale oni budú musieť niečo aj jesť, piť, aké tam bude nájomné a tak ďalej a tak ďalej. Ja by som tiež doplnil, keď si zoberete v Nitre Mostnú ulicu, kde bývajú diskotéky, puby, mesto rozmýšľa to zavrieť práve kvôli týmto cudzincom, jak sú v Landrovej. Takže toto bude taký istý problém. Čiže vlastne oni spravia niekde dedinu, kde bude napísané, že stop zákaz, bude to ako rezervácia, alebo na vlastné nebezpečenstvo. Na vlastné nebezpečenstvo. Dobre, pokračuj, ja len toto som chcel. No, tak tu som skončila pri ceste, hej. No a tak poďme teraz na ubytovanie, tak keď počítame... Idem počuť? Igor? Áno, dobre, bo ja to nepočujem, ja som vedľa. Aha, keď počítame ubytovanie, tak to nám zase vyjde. To som sa zase pozerala v stavebných firmách, koľko stojí meter štvorcový hrubej stavby, podotýkam, to máme 700 eur, to je odhad 2023, čiže tento rok, keďže tie stavebné náklady stále rastú. Pozor, ešte projekčná činnosť a inžinierská činnosť. Áno.
Tak, no a to ešte je len hrubá stavba, teraz rátame elektrinu a tak ďalej. Čiže tam bude treba, keby sme počítali len s ubytovňou pre 500 zamestnancov, 500, hej, tak budeme potrebovať, keďže zo zákona je 20 metrov, tuším, alebo 22 metrov na osobu, že? 22 metrov štvorcových na jednu osobu, tak musíme rátať 1100 metrov, ale teraz ešte k tomu pripočítame samozrejme nejaké tie sociálne zariadenia, jedálne. No tak aj keby som toto všetko odrátala, tak keď si zrátame 1000 metrov, a to hovorím len o najhrubšom, hrubej stavby, tak holou bytovňa vyjde 700 000, teraz k tomu pripočítajme elektrínu, rozvody vody, tie projekčnú a inžinierskú činnosť, tak sa nám vyšplhá budova na zhruba 1,5 milióna, hej, 1,5 milióna eur. To sú len za budovu. No, takže tu máme... A otázka je toho memoranda. Či to, kde to je napísané? A ešte keď rátame za tú budovu, hej, že tam bude musieť byť prístupová cesta a so všetkými tými nákladmi, tak mi len za ubytovanie vyšlo 3 milióny eur. No a teraz ďalšia obrovská a vôbec najväčšia položka, teda okrem diaľnic, bude výkup pôdy, hej. A tuto ja pozerala, ja som to naozaj študovala šialeným spôsobom. Ja som pozerala, jeden jediný inzerát je na predaj ornej pôdy. A tam predávali za 16,50 ornú pôdu. Ja neviem, za koľko budú, hej, lebo predpokladám, však to tu teraz bude témou, že tá pôda bude zrejme tlačená dole. A toto bola trhová cena, tých 16,50. Tak nám vyjde cena za 1 hektár 6685 eur a pri... Hektár má 10 000 metrov štvorcových, keď metr štvorcových... 10 000, hej, to len počkaj, však to som hovorila len, áno, iba o 1 hektári, čiže celková pôda, celková cena za odkúpenie pôdy mi vyšla na 8,3 milióna len... Málo. Okolo 37 miliónov, myslím, že je za... Tak to No mám možno 3. 10 000 krát 16, keď len rátaš. To je 1 hektár krát 500. Tak som sa... Dobrá, ja som opýtal, že neviem, či sme až išli do takej hĺbky, ale celkový výkup... Áno, 8 miliónov 250 000 mám výkup pozemkov. Výkup pozemkov. A je to v tých investíciách, čo vláda vyhlásila v tých 213? Nie, Alebo to je... No, chcem sa opýtať, že či sa to do tej ceny vmestí. Nie, to ja hovorím či tie teraz ceny za tú budovu, lebo tým, že bolo embargo a ja som teda sa k tomu nedostal, neviem ako vy, ja neviem o tom, či tú budovu na tú ubytovanie, či tie cesty a tak ďalej sú v tých investíciách toho investora, alebo to budeme platiť za sebe. No my. No a teda vyšlo mi, že okrem tej sumy 214 miliónov, ktoré tu štát uvádza, mi vyšlo ešte 386 miliónov a to je len, a to som nezapočítala vedľajšie výdavky, lebo to jednoducho nie je možné. Ja nie som plánovač, ja neviem vyčísliť všetky vedľajšie náklady, administratívne poplatky, veď napokon overenie jedného dokladu len pre cudzinca jedného je 35 eur a on ich potrebuje asi 6 alebo 7, hej, čiže... Nezabudneme, že to budú robiť agentúry, ktorí si tiež budú účtovať normálnu províziu, lebo budú to podnikateľské subjekty. To sú všetko položky, ktoré sa dnes ešte zhruba nedajú, ale len ten hrubý, čiže minimálny odhad nákladov pre Slovenskú republiku, čiže naše vačky, hej, je cez 600 miliónov. A to je len hrubý. Čiže tam sa dá ešte k tomu rozhodne pripočítať, ja by som ešte tipla, ale to už sú len tipy 100 miliónov, čiže my sa dostávame na 3/4 miliardy z peňazí daňových poplatníkov len na toľko k tej investícii, o ktorej nám hovoria, aká je úžasná. Plus servis okolo vlastne to je. A plus servis. A povedať. to som ešte nepočítala, to vám teraz hneď poviem, lebo to budú zrejme robiť súkromníci. Pri 1000 ľuďoch, ktorí sa tam budú navyše v nejakom 8000-ovom mestečku hýbať, treba nového lekára, to jednoznačne, hej. Nová ordinácia, nejaký všeobecný lekár. Potrebujú nové potraviny, lebo kto bol Šuranov videl, ako je to tam, to je minimálne centrum mesta a tam
proste tie potraviny a celá tá infraštruktúra. Čiže to budú ďalšie výdavky. Keby sme aj pripustili, že to budú stavať zahraničné firmy alebo investori, že teda budú stavať nové potraviny, čo nepredpokladám, že štát, aj tak na to bude treba ďalšiu pôdu a zase sa vraciame, lebo to sa zahrnie do toho, že to je strategická investícia, lebo to je pre pracovnú silu, čiže to bude pôda navyše a my sa takto môžeme aj s diaľnicami dostať nie na 500 hektárov, ale na 1000 hektárov vykúpenej sumy, čiže k tej sume, ktorú som ja uviedla k vykúpenej pôde, môžeme dať 2, čiže to sa kľudne môže vyšplhať na tých 375 plus tých 800, čiže na dvojnásobok sumy len na výkup pôdy. Takže to sú zatiaľ len také hrubé náklady, čiže hovoríme k 1,2 miliardovej investícii, údajne zahraničnej, štát nás to bude stáť 3/4 miliardy. To je len hrubý odhad. No, teraz bude otázka toho, aký to má vlastne prínos a aký to má... A k tomu ešte chcem povedať teda, áno, že keďže mi takéto čísla vyšli, keby som na tým sedela mesiac, tak ešte toho nájdem viac, tak som sa rozhodla, že dám na 211 dopyt na ministerstvo hospodárstva, že vzhľadom, a to ešte teraz sa budeme baviť o právnych a toxicite a tak ďalej, že aký z toho bude mať konkrétne slovenský občan a štát profit, keďže nás to bude stáť takúto sumu, budú 10-ročné daňové prázdniny a štát, my budeme platiť tú daň z príjmu za nich. Takže toto budem potom informovať neskôr, keď sa to dozviem, ak mi teda ministerstvo hospodárstva odpovie, že konkrétne okrem HDP chcem vidieť, aby mi teda odpovedalo ministerstvo hospodárstva konkrétny prínos pre nás, daňových poplatníkov z toho a pre štát. Takže to je dobre, za mňa. tu ma hneď napadla zase obyčajný bežný chalan. Ma napadla taká otázka, že to, že nás to bude stáť, predsa môže byť oponentúra, že ale my vybudujeme vlastne niečo prešúrané navyše. Vybudujeme tam obchod, vybudujeme tam školy, spravíme tam cesty a môže sa to takto preniesť. Len ja sa v tomto samozrejme sám si odpoviem je, že či za to toto stojí, keď vieme, ako sa vyvíja dneska systém vlastne elektrifikovať všetko. Hej? Čiže chceme odpustiť ropu, chceme to dať preč, že kde máme garancie, že toto prežije 10 rokov. Prežije to 8 rokov. Pri tých veciach, ktoré dneska sledujeme. A ďalšia vec, a to prejdeme k tým ťažším témam, ktoré je právo a samozrejme tá bezpečnosť a orná pôda. Ale mne vychádza z toho jedno jediné, že máme tak strašne málo informácií, my vieme, čo je sa k ním teraz dostať vôbec tých informácií, za čo, že tých otázok je viac ako odpovedí a tých zdvihnutých prstov, ktoré by nám mali ukazovať, že dajte si pozor, je oveľa viacej ako tých fajok k tomu. Čiže ja teraz sa ešte skúsim jedno na tie peniaze, ako stále mi to nedá, že tá pôda má dneska nejakú cenu. Hovorí sa trhová 16 €. To má dneska. Tú cenu. Ale tým, že my zase zastávame nejakú plochu, tak tá cena pôdy samozrejme narastie, lebo je bude menej. No jasné. Chceš povedať, čo sa prihlasoval? Nie. Ja by som k tomu to ešte dodal. No ja len to poviem. Kľudne, Môžeš. potom ma nehaj vážne. A to bude taká tá moja otázka pre vás. Že myslíte si aj tie náklady na to, čo sa dneska počíta, lebo máme nejaké trhové ceny ropy, áno, z ktorej sa bude vyrábať ďalej a ďalej. A vidíme, že sa zvyšujú. Bude aj tento tvoj odhad do mesiaca to isté? Nebude to násobne viacej? Ešte viacej? nehovoríme o inflácii a vieme, ako sa nám hýbe naviazanosť na dolar. To hovorím o situácii dnes, ale ešte som chcela podotknúť, aby nás nezaskočili, lebo kto si pozrel tie investičné plány, tak tam uvádzajú, že všetko bude z nahraditeľných strojov energii, že tam budú solárne zariadenia a tak ďalej. To je len, aby teda nevzniklo nedorozumenie, že... Ja by som teda nadviazal, hej. Dobre, cena, aká bude pozemkov. No, ja, jak sa na to pozerám, tak ide práve o tú zem a ide len o tej pozemky. Nič iné v tom není. To je presná kópia toho, čo sa robilo v Land Roveri Nitre. Kúpiš, predáš, sa robené. A nech sa tam deje, čo sa deje. Teraz, ty si tu teraz hovorila, čo to posledné.
Rob si poznámky, keď si starý, už nepamätáš. Hovorila som o tej cene pozemkov, na čo sa budú kupovať, a záverečnú cenu a že sa bude tá infraštruktúra a tak ďalej. Tá plocha pozemkov, ktoré budú v dôsledku tohto zákona. Dobre, nevadí, starý, poďme ďalej. Prejdime k tomu teda. Gretka, viem, že včera si mi tak x-krát volala, ne, že by som sa hneval, ale tých informácií bolo toľko. A ty si povedala jednu vec, ktorá mi akože utkvela v tomto, že kto vlastne tie pozemky môže kúpiť. Neviem, či si spomínaš. No pokiaľ mieríš tam, že máme tu zákon o nadobúdaní vlastníctva poľnohospodárskych pozemkov. A ja mierim dobre vždy. Naozaj. Tak tam sa uvádza, že štát nemôže nakupovať pozemky poľnohospodárske. Skús to zopakovať, prosím. Štát nemôže nakupovať pozemky poľnohospodárske. Samozrejme sú tam nejaké výnimky, ale ja budem sa držať toho, že štát nemôže nakupovať pozemky. A uvediem len taký paradox. Ministerstvo hospodárstva v podstate osvedčenie o významnej investícii udelilo štátnej SROčke, ktorá je dotovaná Ministerstvom hospodárstva Slovenskej republiky a teda štát kupuje poľnohospodársku pôdu. Ešte raz, prosím, čiže štát, my sme si urobili SROčku. My sme si urobili SROčku, ktorá má rovnaké sídlo ako Ministerstvo hospodárstva, pretože som písala infožiadosť tak tejto štátnej SROčke, infožiadosť ako aj Ministerstvu hospodárstva s identickou otázkou, keďže som v ich rozpočtoch našla, že plánovaný príjem z predaja pozemkov, ktoré od ľudí kúpia, je 10 miliónov eur. To znamená, že okrem toho, že nakupujú z našich peňazí, pretože Ministerstvo hospodárstva bude dotovať túto štátnu SROčku, volá sa MH Invest, tak navyše ešte táto štátna SROčka vo svojom rozpočte na základe nejakého znaleckého posudku spoločnosti CBRE, myslím, že to je SROčka, ktorý znalecký posudok som si cez infožiadosť vypýtala od týchto subjektov, tak tam je odhadovaný príjem z predaja týchto pozemkov ešte vo výške 10 miliónov eur, ale len, myslím, a teraz prosím, odpustite, hovorím presne, len 60 hektárov. Inými slovami, cena tých pozemkov za meter štvorcový pri ščítaní, čo aktuálne ponúkajú na základe znaleckého posudku ľuďom a čo ešte majú za tých 60 hektárov nadobudnúť 10 miliónov, je niekde v úrovni 25 eur za meter štvorcový, cca. Kam pôjdu tie peniaze? No. Asi ho, počkaj, ešte 60 hektárov budú ešte predávať investorovi zrejme. A 100% vlastník tej SROčky je štát. No, takže Ministerstvo hospodárstva, teda štát. Lebo ministerstvo... Ale zákon hovorí, že čo? Že nemôže nadobúdať štát do vlastníctva poľnohospodárske pozemky. Pretože... Poďme rozdeliť pojmy. Hej. Jedna vec je pôda, potom máme poľnohospodárske. Tu by som možno len krátko uviedla, že Ústava našej republiky garantuje osobitnú ochranu zo strany spoločnosti aj zo strany štátu práve poľnohospodárskym pozemkom. Ak smiem také malé intro k tým pozemkom, keďže blízko, tí, ktorí ma poznajú, vedia, že som síce právnička, ale mnohí neviete, že ja som enviroinžinierka vyštudovaná, takže vlastne mám kvalifikáciu aj v tomto smere, druhostupňové. A ja by som rada, samozrejme si pomôžem papierom, ak sa na mňa nenahneváte, budeme hovoriť o tom, že toto strategické územie priemyselného parku Šurany sa nachádza v Podunajskej nížine, ktorá je najúrodnejším územím Slovenska. V lokalite plánovaného priemyselného parku prevažuje pôdny typ tzv. Černozem. Černozem má najvyšší produkčný potenciál. Nie je vyšší produkčný potenciál pôdy ako práve táto pôda, ktorú skutočnosť si môžete overiť na pôdnom portáli Výskumného ústavu pôdoznalectva a ochrany pôdy, kde je mapa celého Slovenska a tam podľa farieb si viete normálne priblížiť mapu a viete si tú lokalitu, kde je zámer uskutočniť tento strategický zámer a tento park priemyselný, že je práve táto Černozem. Teraz, ak dovolíte, budem citovať. Pôdne typy černozeme a čiernice patria k našim najúrodnejším pôdam a nachádzajú sa v najteplejších oblastiach nížin našej krajiny. Ich limitujúcim faktorom je dostatok vody. Pôdny profil je periodicky zvlhčovaný podzemnou vodou. Inými slovami sa tu spája jednak zem, pod ktorou vlastne sa nachádzajú tie podzemné vody. Reprodukovala som fakty z odbornej publikácie s názvom Udržateľný rozvoj, život v medziach únosnej kapacity biosféry od môjho bývalého pedagóga, teda autorského kolektívu
ktorý viedol môj bývalý pedagóg, nebohý profesor Demo. Asi najväčšia kapacita. Profesor Demo zasvetil svoj vedecký život najmä rozvoju poľnohospodárstva v podmienkach našej krajiny, takže skutočne čas jeho pamätke. A nezabudnem nikdy na jeho slova, zrejme ich už počuť nebudeme, ktoré zazneli na jednej z jeho prednášok a povedal: zapamätajte si jednu vec, všetko je možné vyrobiť, čo však nie je možné vyrobiť, je pôda. Áno. Hej. A toto je to, čoho by sa mala naša vláda chytiť, pretože žiadna investícia nie je ktorý sa predala. Takže pokiaľ sa zamerie na inšel, teda na nepolnohospodárstvo, lebo vieme, že polnohospodárskú pôdu je možné vyňať na nepolnohospodársky účel, nikdy nebude možné obnoviť jej produkčný potenciál, teda ten produkčný potenciál, ktorý má v súčasnosti. Kde sa nachádza, ako náhle sa s ňou bude hýbať, už to nebude ono, lebo je to viazané na konkrétnu lokalitu, v ktorej je určitá kapacita spodných vod a určitý slnečný svit a tá pôda tam je. Je to v podstate živá vec. Biotop v podstate vytvorený. Je to špeciálny biotop. A keďže my tu chránime biotopy, zaujímavé je, že tento nie. A ešte by som doplnila, ak smiem, že včera som rozprávala s mojím priateľom Jankom na túto tému a venuje sa poľnohospodárstvu, okrem iného farmárčeniu. A mi vravel, že čítal jednej odbornej literatúre, koľko sa tvorí centimeter takejto pôdy poľnohospodárskej úrodnej. Storočia. 200 až 400 rokov. 1 centimeter. Rozumejme, že v prípade, ak tam bude investícia, zoberú 30 až 50 cm tej vrchnej pôdy. No a oni to sú viac ako 10 000 rokov sa tvorí tá vrstva pôdy. A tým, že urobia skrývku tej ornice, v podstate ju zničia. To znamená, že prvý, kto tam mal stať, mali tam byť environment, títo, áno, ja sa pýtam, kde sú. A všetci títo tam už mali stať. A v prvom rade by tam malo stať ministerstvo životného prostredia. A tak to berme, že sú politici, áno, tam sú finančné záujmy. Jasné, čo rozčuluje je, že kde sú tí ľudia, ktorí sa tu, kde pláva tá Greenpeace loď, kde visia na tých stĺpoch a všetkých týchto veciach, kde sú vytečení. To je to prepojené jedno. No tak je to mimovládka, ktorá je platená Áno, ale tuto ma zaraža, potom ťa necháme dohovoriť aj ja Katke nalém, lebo ona keď nepije, ona rozpráva. Čiže na to som to. Však áno. Ale čo mňa desí je, že toto sa bežne nehovorilo pri Land Roveri, že sa to nehovorilo už pri Volkswagene, že sa to nehovorilo pri TAS v Trnave. Lebo sme sa do toho neobuli my preto. Áno, lebo nikto z nás, a teraz si priznajme aj my, keby nás toto už nechytilo za srdce, po tých skúsenostiach, tak sa tomu zase nikto nevenuje a zase sa to spraví ako v tichosti. Ale chvála Bohu, že ste ako vy, ktorí to jednoducho už prestalo dožiť. A nie je nás málo. Dobre, že sme ako my. Môj dedo bol poľnohospodár, takže mňa to osobne zaujíma. Dobre, poľnohospodári. Takže tu by som ešte rada poznamenala aktuálny stav, že zaražajúco pôsobia odpovede k pripomienkam k zámeru. Napríklad Združenie domových správ sa pýtalo ohľadom tej zeminy a odpoveď bola: zeminu z výkopov cca 400 000 tón bude možné po prehodnotení jej kvality použiť na terénne úpravy v rámci areálu navrhovanej činnosti. Takže nebude využitá nijaký. Píše ďalej, aby som nepovedali, že poviem polovicu, tak prečítam celú vetu. Prebytková zemina sa môže ponúknuť na použitie mimo staveniska, prípadne sa zabezpečí jej uloženie na skladku. Vážne? To je nehorázne. Čo tam mrkva, pán Takáč? Ďalej, chcú asi 500 €. No, to je nehorázne. Ďalej obec Bánov sa tiež dotazovala vo vzťahu k zámeru, kde uviedli samozrejme to, že ide o najúrodnejšiu oblasť z hľadiska produkcie poľnohospodárskych plodín, na čo bolo reagované nasledovne. Berieme na vedomie. Pán Taraba, počúvajte, pán Taraba. Berieme na vedomie, to čo je za odpoveď? No, to je takzvaná odpoveď, neodpoveď, aby nemuseli povedať, že len tichučko, aby sme si to ďalej nevšímali. Ale že my si všímame, pretože my jesť chceme. No a ešte doplním poznatok, prepáčte. Volala som osobne na okresný úrad odbor pozemkový a lesný Nové Zámky a pýtala som sa, či spoločnosť MH Invest už predložila žiadosť na prekvalifikáciu hospodárskej pôdy na nepoľnohospodársky účel. No to je to vyňatie. Áno, na čo bolo reagované, že ešte žiadosť nebola ani predložená, ja sa pýtam. Ja nakupujem za
takmer 38 miliónov eur. Vykupujem pozemky, eventuálne v tejto chvíli už aj vyvlastňujem a ja ešte neviem, či mi pozemkový odbor odsúhlasí vyňatie pôdy na tento účel, alebo už viem dopredu. Je to už dohodnuté. A ja by som sa teraz opýtal aj pána Sulíka, kedy bola podpísaná? V roku 2022 za vlády pána Hegera bol úvod tejto akcie. Domov minister? Pán Sulík bol minister za Sasku. A mne to ale nejak, stále mi to nesedí, áno? Stále mi to nesedí. My predávame niečo, lebo už bežia, že, výkupy, bežia vyvlastňovania, tomu sa dostaneme neskôršie. Robáky. Pokračovať, lebo už sú lení. No. Ja vôbec k tomuto priemyselnému parku som si za ostatný týždeň, tak by som krátene reagovala výrokom indického mysliteľa Gandhiho, ktorý povedal, že zem poskytuje dosť na uspokojenie potrieb každého, ale nie dosť na uspokojenie chamtivosti každého. Tak. A máme riešenie. A to bol kedy Gandhi? Dávno. Aby sme sa k tomu vrátili, že, Nebolo to až tak že dávno. všimnite, a som mňa čo napadla babi a Erik, že a Igorko, Jurečka, ktorý to vysiela teraz, Miška, tu není Gánovská, ale ďakujeme Miška, je to, že ono sa to stále krúti dokola, dokola. Stále A my sa šablóna. a my stále, akože to nechceme vedieť, nechceme riešiť, ale čo budeme jesť? A pozrite, Šuranie a obce Bánov. Naznačili sme to už, že v tejto lokalite máme 2% alebo takmer 3%. 2,3 mi ukázalo. Nezaujímavú pre túto investíciu. Zo starostom 2,8 povedal. 2,8. No a jeden môj kamarát z východného Slovenska, starosta obce Gočovo, pán Milan Mlinár, srdečne pozdravujem, mi povedal, že či poznáte, hovorím, že 3R, Rimavská Sobota, Revúca, Rožňava. Hovorím, a čo je tam? Aká je tam nezamestnanosť? Takmer 10%. Takže keby sme chceli pomôcť Keby už veľmi sme chceli nejaký priemyselný park, tak sa pýtam, že pokiaľ hľadíme verejný záujem, a verejný záujem môže byť odôvodnený aj tým, že máme nejakú vysokú mieru nezamestnanosti. Ale pokiaľ komparáciu porovnáme túto lokalitu, kde je úrodná pôda, najúrodnejšia A pôda. ľudia sú zamestnaní aj v Nepôjde poľnohospodárstve. nakoniec predsa len o tú vodu? Otázka. Správne. Práve tam. Všetko Áno. so všetkým súvisí. mňa ešte napadlo, a tam je tá pôda akého významu? Kde myslíš 3R? 3R. Rôzne, lebo Rimavská je niečo iné, Rožňava je niečo iné, Ale Revúca je určite tam niečo nie je iné. černozem. A toto sú, pán starosta by nám mohol akože napísať, teda aká je tam tá zem, keď teraz sa bavíme o verejnom Ale kde je záujme. najvyššia nezamestnanosť na Slovensku? 10% na Kežmarok. Kežmarok. Tam asi až také úrodné pôdy nebudú, že? A Kežmarok. jak je ďaleko Kežmarok od Maďarska? Ďaleko, vieš. Akože teraz zase, ja len to logicky, čo ma ako človeka napadá, Celý a východ. hľadám, že prečo teda šúrany? Prečo tá horná pôda? Prečo tá vybrali si podzemná voda? Ale to bližšie Poliakom, bližšie k Ukrajine, mohli by zásobovať baterkami. Myslíš tanky na baterky? Alebo je v tom iný figel, a to, že sa niekto si na tej pôde zarobí, lebo ak ju kúpi za, ja neviem, stlačia pôdu na možno 80 centov, možno na euro dole a nechaj na 10 za meter štvorcový, hovorím o metroch, a štátu, alebo teda tomu vlastníkovi, k tomu, kto bude realizovať ten projekt, ju predajú za 50, za 80. Ale Gretka povedala, že štát, naši zástupcovia, naše sekretárky nemôžu kúpiť. Takto, oni Však preto vytvorili SROčku. Ale ona je jaká? Počkaj, Však to Ale je- SROčka, oni ti oficiálne povedia, SROčka môže, lebo No. to je SROčka a nie štát. A táto SROčka, keď predá realizátorovi stavby, tú pôdu, a predajú skúpených, no ja neviem za koľko, to dajme priemer 5 eur, nech dáme 10, lebo jeden predá za menej, druhý za viac. A predajú za 80 eur, no v Rožňove by určite za 80 No ale tým pádom si nepredali. odpovedaš Ale sama, potom- pozrieme len štatutárov tej SROčky, áno, alebo konateľov tej SROčky Áno. a tam asi bude ten zisk.
Čiže už to nebude štát, už to bude tá SROčka. Ktorá dostane ten zisk. SROčka Áno. je takisto, lebo je založená ministerstvom hospodárstva. Celý figel spočíva v jednoduchej veci. Štát nemôže nadobúdať nehnuteľnosti, ornú pôdu. Čiže nebude tam napísané vlastník Slovenská republika, ale odrbu to SRO, MH, SRO. A to není, že trestný čin podvod? Sú tam nejaké výnimky v zákone, Áno. treba vedieť, sú tam nejaké výnimky, ale to chce pár dní viac analýz, aby človek dospel k záveru, či je to v poriadku. Môžeme konštatovať, že čo to je? Je to obchádzanie zákona o pôde, ochrane pôdy. Je to obchádzanie. Eventuálne prieči sa to tomu zákonu, lebo štát to fakticky nadobudne, lebo nadobudne to z verejných zdrojov. Čiže za štátne. Z našich. Nadobudne to subjekt, ktorý je štátny, lebo 100% zakladateľom, vlastníkom SROčky je čo? Ministerstvo hospodárstva ako orgán štátnej správy a vlády teda, ako vládny orgán. Takže vlastne teoreticky, keby sme to premietli právne, tak sami robia to, že obchádzajú, priečia sa zákonu. A čo spôsobuje keď takýto úkon urobí bežný človek? Aký má následok právny, keby toto robil bežný človek, že obchádza svojim konaním, právnym úkonom zákon, priečí sa zákonu, čo nastáva, aká sankcia? No neplatnosť. No, čiže toto by Ale bolo v tomto dobre, keby aj prípade- generálny prokurátor, pán Želika, pozdravujem, by ste sa mohli asi na to pozrieť a brať to ako podanie, ako nevedomých ľudí, že teda ako to vlastne je. No mne to nejde dokopy, to, čo hovoríte. Vyvolení môžu. A to je Tak to, sa že... cítia, No. ako vyvolení. A to je to, že potom sa Nepostihnú. dávajú Však ale vyvolení sú výnimky. naši zástupcovia. No a toto je vysvetlí to. tvorba legislatívy. No, zákony máme, otázka je aplikácie na konkrétny prípad. A tento prípad znamená, po zhodnotení právnej, hospodárskej, takej tej základnej, toto sú len základné pohľady na to. Už teraz je zrejmé, že celé je to čistá strata, ale nie len v zákonnom platidle, ale v tom najvzácnejšom, čo máme. To znamená voda, pôda a nie hociaká pôda. Dobre, ale my máme v ústave nejaké články, som teda není zdatný vôbec, ja som sa naučil od teba a tak čo od vás, ale není nejaká aj stanovená cena zákonom? Cena nie. Je bonita pôdy stanovená v Existuje zákon o miestnych daniach, tiež ma ten môj pán starosta upozornil na to z obce Gočovo, priateľ, ktorý mi povedal, že pozri si prílohu číslo 2 k zákonu a tam sú stanovené ceny stavebných pozemkov, minimálne ceny, z ktorého sa vyrátava zrejme tá miestna daň. Áno, daň. Minimálne. A teraz nepoviem presné číslo, je vyššia, ako ponúkajú týmto ľuďom, cca o 10 eur, lebo sa to ráta podľa počtu obyvateľov. Samozrejme, prečo to hovorím? Lebo v súčasnosti síce je to poľnohospodárska pôda, ale v znaleckom posudku, ktorý bol vypracovaný na základe objednávky z marca roku 24, je tam uvedené, že marca 24. Ja chcem, aby sme si to zapamätali. Marec 24. je tam napísané v tom znaleckom posudku, znalci napísali, že cena pozemku je stanovovaná ako stavebný pozemok. No to sme už... Ale to ani nemôžu v podstate robiť, lebo nebola vyňatá. Ešte nemáme ani A územný charakter plán. stavebného pozemku určuje čo? Že je na daný pozemok vydané stavebné povolenie alebo aspoň územné rozhodnutie, alebo je aspoň v územnom pláne obce alebo širšieho územného Čo nie je celku tohto určené na zástavbu. Ešte povedz, čo si povedal? Nie tohto času, pokiaľ viem, sa robí príloha k územnému plánu kvôli tejto investícii, takže No a- tohto času Čiže nie je. zase somár, áno? Údajne. Neexistuje územný plán No neexistuje a oni už predávajú konkrétne pozemky ako stavebné. Ale čo z toho vyplýva? Že oni vedia, že všetky tie úrady ich budú zobať z ruky a urobia všetko to, čo potrebujú, pretože všade majú svojich ľudí. Ale však na toto sú zákonné postupy, zákonné normy. No a? Aha, No a? čiže toto je to. Aha, dobre, ja len aby som vedel. To, že v zákone to je napísané, to je fajn. Otázka je, ako to uplatniť. A ako uplatniť to, keď niekto vyslovene spôsobuje škodu, a toto je škoda nenahraditeľná, zase nebudeme sa tu hrať, že no tak čo už by sme, no tak toto sa už nedá napraviť. A nenapraviteľná škoda, to ani uvedením do pôvodného stavu sa už nedá. Ako náhle sa poruší biotop, spodná voda s previazanosťou na pôdu,
sme skončili. A Dobre, ale poďme k tej právnej veci. Vieš, No akože, dobre, tak kto poďme- robí právo? Kto robí zákony? Poslanci. A v tomto prípade kto má kontrolovať tie zákony? Dodržiavanie tých No, zákonov? Prokuratúra. My môžeme dávať a podnety. poslanci, ktorí ten zákon schvalovali, by nemali akože teraz na to upozorňovať? Nemal by sa každý ten poslanec alebo ten výbor v tom Pôdohospodársky. podhospodárstve by nemal hulakať? Jaro, jednu vec ti poviem. Ako náhle povieš slovo by, tak už je zle. Lebo No, to podľa znamená, toho, či byť. že by znamená, že nechce sa do toho nikomu, lebo je to zahraničný investor. Celý pes, aj všetko je zakopané v slovo zahraničný investor a investícia, lebo to je svätý grál. Verejný záujem. A ešte sa vrátime s Gretkou k verejnému záujmu, lebo sme sa na túto tému veľmi dlho bavili. Áno, ale poďme dokončiť tú právnu No, stránku, dobre. lebo, To je tiež. lebo ty máš Ja by viacej som- tých vecí právnych, čo si mi hovoril do telefónu, alebo čo sme Keď som na prebrali. niečo zabudla, tak sme to Áno. spolu riešili, pripomeňte mi Áno, prosím. áno, tak poď. Ja by som rada vám najskôr vysvetlila, čo je osvedčenie o významnej investícii. Takéto osvedčenie o významnej investícii bolo vydané v júni roku 2022 spoločnosti MH Invest. A na to, aby sme pochopili nadväzujúce informácie, asi dám takú trošku teóriu, čo to je osvedčenie. Ale áno? ten dátum povedz. Ale najskôr poďme, čo to je to osvedčenie. Dobre. Aby ľudia pochopili, že o čom rozprávam, aby nebola to španielská dedina. OK. Takže osvedčenie o významnej investícii, ktorú dostala spoločnosť MH Invest, je dokladom, ktorý potvrdzuje, že významná investícia je vo verejnom záujme. Áno? Tento typ projektu. Prílohou osvedčenia je vymedzenie tzv. Strategického územia. To znamená, aby sme to možno aj vizuálne ukázali, že čo to je. Tu to máme. Tak prílohou, toto je to osvedčenie, áno, takéto osvedčenie. A prílohy sú parcely, dotknuté pozemky. územia. Áno, to znamená dotknuté územia tých vlastníkov, ktorí bude im ponúknuté na odkúpenie, respektíve budú vyvlastnení. Však sme si schválili zákon. Áno. Takže táto spoločnosť MH Invest, teda štátna SROčka, dostala osvedčenie o významných od teda vlády ešte. A je treba vedieť jednu vec, že dostala ju za účelom prípravy územia pre priemyselný park Čurany a dňom schválenia investície vládou, to znamená prijatím uznesenia, mám ho tu tiež, potom vám viem ukázať, táto štátna SROčka získala predkupné právo ku všetkým tým parcelám, tým istým dňom. Áno? Čo zrovna jedno, tá. Prosím? No, lebo ona má... Je na to, Prosím? No, lebo ona má... Je na to zriadená. licenciu. Tá. Áno, dostala Osvedčenie. toto osvedčenie, To som o ktorom chcel hovorím. upozorniť. osvedčenie, Áno? teraz dostala... Takže treba predkupné rozlišovať právo. dve veci. Tak. Osvedčenie, ale on už dostal predkupné právo skôr, ako mal osvedčenie, pretože vláda schválila skôr. Osvedčenie vydáva následne až ministerstvo hospodárstva. Takže ja predkupné mám skôr, ako vydajú osvedčenie ministerstvo. Tak sa pomýlili, prehodili si body. Dobre, však ale úradník, dobre, áno, Ale zákonodárci. zase Však objektívne je tam zase právny dosť veľký problém, lebo niečo si nadobúda. Nemôžeš nadobúdať práva, ktoré ešte nevznikli. Nie, oni dostali prekupné právo bez toho, že by vôbec mali osvedčiť. Čiže ty dostaneš, že môžeš jazdiť, koľko chceš na aute, Nevadí, že ale nemáš budeš čakať za rok. Vec vybavená. Vybavené. To považujem áno. za vybavené. Dobre. Kristove, A teraz poviem ti, toto pokračujem. urobí zajtra váš Ideš. Môžem? Áno. 22 sme v roku. Dobre, stále sme ešte v roku 22. Ako už bolo spomenuté, že Pani Čaputová. tento strategické územie, kde má byť postavený ten priemyselný park, je v tejto chvíli vo výmere okolo takmer 500 hektárov. Takmer 500 hektárov poľnohospodárskej najúrodnejšej pôdy. A teraz, čo sa týka vydávania, procesu vydávania tohto osvedčenia, toto je veľmi významné z môjho pohľadu. Zákonná lehota od podania žiadosti, budeme hovoriť o tejto štátnej SROčke, štátna SROčka podá žiadosť o vydanie osvedčenia a na to má ministerstvo hospodárstva 150 dní na vybavenie. A teraz vám poviem, čo sa stalo.
7.6.2022 podali žiadosť. 7.6. ministerstvo hospodárstva rovnakého dňa, upozorním, posúdilo žiadosť. Rovnakého dňa 7.6. odôvodnený návrh ministerstvo pripravilo pre vládu a 8.6. vláda schválila. Kokos, toto nedáš. To Ja som tie ako- štoty papierov videl, to Takže znamená, že to čítala určite- umelá inteligencia. No jedine. Neuveriteľné. Ale keď tam dáš ty nejakú žiadosť, 3 riadky, tak ti odpovedajú. Pán Žilinka. Keby takto pracovali. Ja idem na pánovi všetko. Žilinkovi, idem pán Žilinka, učte sa. Takže Tak zjednodušenie pre Za 2 veľmi dní. jednoduché pochopenie. Nie z 2. 7.6. ja som ti to mohla doručiť do 24 elektronickej hodín, schránky večer. 24 hodín. Druhý deň oni to stihli na ministerstve posúdiť, pripraviť pre vládu kvalifikovaný návrh, to má plno príloh, viete si to orveriť na stránke vlada.go.sk, ja som si pozrela všetky tie prílohy, to myslím si, že nie je také jednoduché vytvoriť, treba zdôvodniť verejný záujem a tak ďalej a tak ďalej. A zrazu 8.6. zasadala vláda, ktorá prijala uznesenie, že schvaľuje vydanie Ako tohto keby, že osvedčenia. daj to sem, ja ti to Jedna noc. podpíšem, nech je tam čo chce. Jedna noc. Mne akože ja to berem, že sú ľudia, a ja to skúsim z môjho pohľadu, nevedeli o tom skorej všetci? No to som chcela povedať. Rok dopredu? A 2 tu- roky dopredu? Dobre, a tu ešte A doplním. kde je potom? Igor Caputová. Na tento zákon, toto osvedčenie má osobitnú právnu úpravu. Volá sa to zákon o významných investíciách. Na tento zákon sa nevzťahuje správny poriadok. Inými slovami, účastníkom konania v tom zákone o významných investíciách sú v podstate 2 subjekty. Ten, kto žiada osvedčenie a ten, kto ho vydá ministerstvo. Koniec. Čo je Takže správny inými slovami, Sú človek všetci nemá možnosť sa brániť, Dvaja sa dohodnú. nemá možnosť sa nejakým spôsobom brániť na oko, len treba vedieť, že toto je v rozpore s našou ústavou a je to v rozpore dokonca s veľa váženou Európskou úniou. To potom. To na záver. Nie, to bude ešte na záver veľa Áno, vecí. dobre. Áno, to Dobre, bude tak ešte na poď. záver. So samotnou chartou základných práv EÚ a zároveň vlastne prijatím takto koncipovaného zákona, ja hovorím, že takmer všetky zákony na Slovensku sú v rozpore s ústavou, niektoré ich ustanovenia. Ja teda čo čítam, ja mám za to, že sú takmer všetky. Ale nie len je v rozpore s primárnym právom EÚ, to znamená s chartou základných práv Európskej únie, ale prijatím takto koncipovaného zákona došlo aj k porušeniu doktríny pozitívneho záväzku štátu. Jak dovolíte, prečítam článok 47, prvý odsek Charty základných práv EÚ, ktorou Európskou úniou sa stále oháňame. Každý, koho práva a slobody zaručené právom únie sú porušené, má za podmienok ustanovených v tomto článku právo na účinný prostriedok nápravy pred súdom. No a tu sa dostávame k tej aktívnej legitimácii. Nemôžeme sa domáhať ochrany pred súdom, lebo nie sme aktívne legitimovaní ako účastní konania. A teraz ďalší fakt. Osvedčenie, ak sa, budem to hovoriť tak ľudovo, osvedčenie, o ktorom sa tu stále bavíme, pokiaľ sa nezačne s realizáciou projektu, stráca zo zákona platnosť po 1 roku. Dobre? Osvedčenie. A bolo by dané 22. Predkupné právo sa na základe súhlasu vlády s vydaním osvedčenia dáva na 2 roky. Podľa mňa je to logické, vysvetlím, pretože ja môžem začať realizáciu projektu, ja neviem, po pol roku a ja potrebujem v podstate ak by to bolo OK, tak potrebujem na čas na vykúpenie tých pozemkov. Avšak vzhľadom na to, že už táto vláda, teraz prechádzame k našej... Naša nová vláda. Áno, táto vláda odsúhlasila predĺženie predkupného práva. Ale ja zastávam názor, že predĺženie bolo kvôli tomu, že osvedčenie tejto štátnej SROčky stratilo platnosť po roku, keďže nerealizovala nič. To si samozrejme overím cez infožiadosti. Áno, takže to vám potvrdíme alebo vyvrátime túto tézu. Veľmi zjednodušene ešte raz, lebo vidím, Áno, aj že pre sa mňa, pozeráš. aj pre mňa. No. Že to osvedčenie podľa zákona má ročnú platnosť. Realizáciou investičného zámeru sa rozumie buď začatie výstavby, čo zrejme nemohlo byť, alebo lebo nemáme inžinierská územný. činnosť. Takže toto je len môj logický vyplývajúci úsudok, že zrejme stratilo platnosť. Buď začatie výstavby, alebo
uplatniť vecné právo zriadiť na LVčku, to znamená, že zriadím si tú ťarchu, alebo začatie zasielania kúpnych zmluv tým dotknutým, ktorých pozemkov sa to týka. Ale ako ja môžem zasielať v 23. roku návrh znenia kúpnych zmluv dotknutým osobám, keď v 23., lebo vtedy stratilo platnosť osvedčenie, keď až v 24. žiadam o vyhotovenie znaleckého posudku na posúdenie všeobecnej hodnoty pozemkov. Ja som stratený. Ešte raz pri Ja som stratený. Dobre. Skús inak. Príklad. Máme toto, flipchart, idem kresliť. Zmluva a oni idú aj tak ďalej. Akože ja som obyčajný chalán, Dobre, ja to spravím. čo bolo Ešte raz. nepochopiteľné, nech to vysvetlím. Mám osvedčenie vydané, osvedčenie pre spoločnosť MH Invest v okolnostiach konkrétneho prípadu je toto osvedčenie. Toto osvedčenie o významnej investícii schválila vláda, ministerstvo hospodárstva vydalo osvedčenie v roku 2022. Toto osvedčenie, ak sa nezačne realizácia investičného zámeru, stráca automaticky zo zákona po roku platnosť. Koniec, neexistuje. Dobre, ja skočím. Čiže ja keď dostane stavebné povolenie, mám tam nejakú lehotu. Máš 2 roky a nezačneš 2 roky stavať, tak ti stráca platnosť. Musíš podať znovu nové. A podal? Dobre, už rozumiem. Ešte Počkaj, vysvetlím. lebo to je to osvedčenie, Hneď áno? ti vysvetlím na Toto tom je to stavebnom. osvedčenie. Ak by si ale začal stavať, aj keď len oplotenie alebo zriadenie staveniska, tak tebe už nevyprší platnosť stavebného, ty len predĺžiš dobu výstavby. A to je to, čo sme sa bavili o tých predkupných právach. Čiže ale im prepadla licencia, čiže nemôžu byť to, že predkupné trvá 2 roky, licencia rok. Lenže ak oni by to boli stihli začať, ako ty začneš stavať počas stavebka, tak ty už len predĺžiš dobu výstavby. A oni Čiže- len predĺžia... Lebo preto mi to Áno. nesedí, lebo tam tie dva časové Tak toto je. hory. Lenže toto sa nestalo. Táto právna skutočnosť Ale nenastala. a keďže prílohou tohto osvedčenia o významnej investícii sú tie pozemky, tie parcely, áno, tak ja hovorím, že toto po roku stráca platnosť, lebo som nezačal tú významnú investíciu realizovať. Tak ako môže mať trvanie predkupné právo? To je presne Však to. toto sa pýtam. To som vám teraz vysvetlila. Čiže ešte raz, nezačal si stavať po dobu platnosti stavebného povolenia? Tak ti to prepadlo. Nula. Už musíš žiadať nové stavebné povolenie. A tu je to- Začal si pardon? stavať, predĺžuješ len dobu výstavby so starým povolením. A toto je to. Predkupné právo padlo spolu s tým, lebo podmienkou predkupného práva bola platnosť licencie a konanie Ale počas potom platnosti licencie. podľa zákona, kto tie pozemky vykupuje? No, Na základe čo? Ale na základe táto čoho spoločnosť vykupuje? MH Invest. No, len To si kladieme tú otázku aj my. Aj vy? Dobre, tak Áno, o to nie to som si sa kladieme, že len na... tak, lebo sa už tak povedalo. Upresním, a asi som to povedal, len bolo veľa tých informácií, že toto osvedčenie podľa môjho názoru, keďže nie sú tam realizované stavebné práce, neexistoval znalecký posudok na posúdenie všeobecnej hodnoty pozemkov, ten existoval až zadaním v marci 24, bola doručená objednávka Dodnes není znalcom. územný plán. Áno, a teda ja mám za to, že ak stratí osvedčenie platnosť, Nie to pán minister. ak stratí osvedčenie platnosť, ktorého prílohou sú tie parcely, tak stratí aj predkupné právo, význam a tým pádom by ten žiadateľ o to osvedčenie mal katastru napísať zalúbený list a povedať, osvedčenie mi zaniklo, vy máte predkupné právo z tých pozemkov. Spolu s nekonaním počas platnosti licencie zaniká právo na predkupné právo vo vzťahu k tým parcelám, ktoré sú v osvedčení uvedené. Ale aktuálna vláda, je treba vedieť, ja tu máme jedno vzorové LVčko, podľa všetkého, lebo to bolo už teraz v 24. roku, vydalo predĺženie predkupného práva. No, Napriek tomu, že nie je platné áno. Ja zastávam názor, že to osvedčenie stratilo platnosť. Ja ho netvrdím, ja to zistím cez infožiadosti, áno, ale v tejto chvíli to netvrdím, ale logicky mi to z toho vyplýva, že stratilo platnosť. Čo sa s tým dá robiť? No, Ja by som tu navrhoval, že pán minister, pozývam do krčmových rečí, aby sme teda vysvetlili niektoré otázky, ktoré nám Sú není otvorené ešte. A tu je napísané v konkrétnom liste vlastníctva, ktoré je z toho zoznamu, jedno som vyťahla, lebo všetky tam majú to predkupné právo, je písané,
Predĺžuje sa platnosť predkupného práva, ktoré bolo zapísané na základe Z6253 z roku 22 8. júna do 8. júna 25. No. Kalendárny rok. Zákon umožňuje predĺžiť predkupné právo, ale ja zastávam názor, že musí zároveň platiť aj osvedčenie. Jak Musí teda- ho takto Ale jedno bez druhého nejde. A na to nadväzujem, že myslím si, to je moja domnienka, ktorá nie je overená, že To sú tie šamorinské vrabce, šamorinské vrabce, že bolo No, vydané Láďo. ďalšie osvedčenie v prospech spoločnosti, prepáčte, toto je ďalšie z roku 24, 21. júna 2024 bolo zverejnené na stránke Ministerstva hospodárstva, takže si to viete overiť, ktorý v roku 22 sa to volalo Investičný projekt Šurany Industrial Park a tu sa to volá Investičný projekt výstavba závodu na výrobu batérií pre elektromobily. Pre spoločnosť GIP Energy X Slovakia SRO. Deň zápisu spoločnosti, myslím, že má 5000 základné imanie v tejto chvíli, 22. novembra 2023 a ja len tak pre zaujímavosť vám poviem, že členovia z dozornej rady pochádzajú z nasledovných krajín: Čína, Veľká Británia, Spojené štáty americké, Nemecko. A sme doma. To je dozorná rada spoločnosti. Takže niekto toto krásne vyloboval, aby sme zobrali. No. Jadro. A teraz ešte veľmi To zaujímavý vylobovalo. fakt. Ja som si, samozrejme, bolo to nemožné za tak krátky čas, ale námatkovo som kontrolovala prílohy parcely. Tu sú parcely prílohy a niektoré sú rovnaké. Tak kto Čiže má sú predkupné dve právo? licencie, Ja sa dve pýtam, licencie. kto má predkupné právo? Si Ten, čo dodali- má osvedčenie, ne? Ale majú dvaja. Nie, Dobre, nikto ja by som nemá papiere osvedčenie. zahodil. Ale tu, navíc. ako aby sa to nezdalo tak úplne zle, tuto je spoločnosti MH Invest, rozumiete, štátnej SROčke, Ktorá nemôže vykúpiť. rozloha tých pozemkov v prílohách je 476 aj nejaké drobné hektára, kým tu je menej tých pozemkov, tu ide o 181,32 hektára. Takže to je len časť týchto. totožné. Časti sú Časti totožné. totožné. Áno. Ľudský faktor, ne? Sa Áno. prekleplo. Ale Sa to- tu, aby sme uviedli na pravú mieru, tak štátna SROčka podľa aktuálne platného zákona môže jedine mať predkupné právo, takže táto firma nie je štátna, takže nemôže mať, hej. Ale potom na čo tá No, dobre. No, To ja- veľa ja- otázok. Nie, však ale to je tá otázka, chápeš? Hej. To je otázka, Na je, čo? že čím väčší chaos sa okolo toho urobí, Áno, aby presne ľudia tak. do toho nevideli a potom sa vystúpi na tlačovke a povie sa, že má to prínos 3,5%, Ja by som sa inak hele, opýtal, ďalší podvod Keď sú HDP. tam dve ako SROčky, nebude to na to, aby sa to ešte predávalo medzi Veď to nimi? sa bude. No, to sa bude, to sa bude. To sa bude. To je zrejme tých 10 miliónov, ale možno nie celkom, bude lebo to viac. malo byť 60 Keď čo hektárov. im viac firiem, tým Sa to skôr sa preferuje postavia celkom, napríklad ďalšie. Takže toto mi tak logicky z toho vyplynulo. A tu by sme sa mohli dotknúť toho verejného záujmu. No, toto je tá téma. Poďme. Pretože A to je taká perla. predpokladom a asi najzávažnejším predpokladom na vydanie takéhoto osvedčenia o významnej investície preukázanie, zdôvodnenie verejného záujmu. Tak ako definuje náš ústavný súd verejný záujem? Našla som jeden nález plenárny, teda všetci sudcovia ústavného súdu, ktorí povedali, že verejný záujem je potrebné chápať ako záujem, ktorý možno označiť ako všeobecne prospešný záujem. No. Je všeobecne prospešný tento záujem, pretože ja hovorím, ústava naša negarantuje alebo neposkytuje ochranu zahraničným investíciám. Tak. Ale naša ústava, áno, poskytuje ochranu podnikaniu. Ale naša ústava poskytuje ochranu vlastníckému právu tých občanov, poskytuje právo na životné prostredie a osobitnú ochranu poľnohospodárskej pôde. A ja hovorím, že by tu mal ústavný súd náš možno urobiť tzv. Test proporcionality a vyvážiť tie dotknuté práva. Čo je viac? Či je dôležitejšia zahraničná investícia na najúrodnejšej pôde poľnohospodárskej černozeme, ktorú máme, na tak obrovskej výmere, ktorá je podmývaná podzemnými vodami, Je to V Podunajskej nížine. v Podunajskej Je to nížine, špecifický na 500 biotop. hektároch. nedá sa vrátiť späť. Áno. Čak poďme Áno. zákon najprv. No. No, alebo je dôležitejší teda akože Zahraničný občan investor. alebo zahraničný investor. Jednoduchá Možno otázka. je to ako Kiska, vieš.
jak je to ľudské práva, nesmú byť nadradenými tými obchodnými. Áno. No ale to nemáme v ústave toto. No nemáme, ale Kiska povedali. No, zjavne aj Ale aj konali. konali. Ale aj zjavne konajú aj Ale celý títo. štát tak koná, keď si pozrieš. Ako na nás Zobrali ale. tri- A, my, No, áno. poď. A možno by bolo vhodné vykonať tzv. Test proporcionality, lebo keď je dotknutých viac práv, tak ten test proporcionality pozostáva z preskúmania podmienky vhodnosti, nevyhnutnosti, teda potrebnosti Toto. a podmienky primeranosti, či je primerané sledovanému cieľu. Hej? No. A čo ten na to zásah. Európska únia? Ako to má Európska A čo na to naše ochranárske združenia? Kde sú? No, tu, pri stole sme všetci teraz tu. Máme ešte jednu, že Máme. Máme spriaznenú. OZ za Čistý Gemer, týmto srdečne Čistý Gemer, pozdravujeme. Oni majú v predmete v stanovách ochranu životného prostredia. Je to môj bývalý spolužiak z inžinierských štúdií a tá samozrejme nám vyjadruje podporu v tomto smere, pán inžinier Mlynár. Pán Mlynár. Takže ďakujeme za Myslím, podporu. že mali by aj ľudia z dotknutých lokalít, ale my všetci, pretože ako tu sme sa už bavili o tej mrkve. Pán tak. Takže toto je to, čo nás do budúcna môže ešte živiť, zachrániť a dať nám nejakú možnosť budovať niečo. Ale Dobre, že z tej ale pôdy, poďme ešte trošičku ďalej. Ten verejný záujem. Naspäť verejný Ja záujem. sa napadlo ešte, že ako je možné, že tá hlina skončí na No, to by smetisku? som aj- Prečo, toto je niečo ako strašné. logicky, ako normálny sedlácky rozum, prečo tu zem, keď už chcú niečo robiť, že aspoň nerozmýšľam, že by ju odpredali s nejakým ľuďom. Ale to bude, Rozumieš, to tam, kde bude, nie je Toto nerovná povedal zem, alebo niečo. okresný úrad mi Počkaj, ty predbežne. nerozumieš, ako to bude Nové v zámky. skutočnosti. Bude sa predávať, ale nie tak, že bude to okresný úrad. Nie, to sa vyvezie a potom, Súkromná firma potom sa to to dostane začne a- predávať. Tradične, no. Ale Však áno, to už 150 nebude- eur je fúra, Presne, 8-tonová. presne, no. Plus doprava A sa. takto sa to deje. No. Dobre, ale poďme ešte, na začiatku si hovorila, že Európska únia nejak definuje pôdu, ornu. Nie, Organizácia spojených národov. Ježiš, A to bude a na to je čo? záver. A toto je z môjho pána obľúbeného profesora Dema. Dobre, ale chápeš, On to čo tu je to uvádza. Organizácia spojených národov? No je organizácia... Je najvyššie uznávaná na našom svete? OSN? Ty už chceš končiť? Že takúto Vieš vážnu čo, vec mám prečítať? Ale Ja mám takú skratku, vieš, ale nechcem byť sprostý. Oni serú na nás, alebo opačne. Dobre, ne, ja som to chcel len podotknúť, že toto by sme nezabudli, že ešte teraz sa neblížime do toho finále, ale Aj keď si myslím, že už sme povedali toľko informácií, no, ako že je ich bude veľa, treba je ich ešte strašne aj- veľa. zdravotné by Budeme som- pokračovať zdravotné a tak ďalej, urobíme A ďalšiu. to je ďalší krok k verejnému záujmu. Tak. Čo je verejný záujem? Záujem verejnosti. Tak. A kto je verejnosť? To sú tí ľudia, Tak. to sme my ľudia, to je životné prostredie a to je budúcnosť štátu. A to je verejný záujem. A HDP, jak hovorí pán profesor Stanek, hele, ďalší podvod, to nám nezabezpečí. Jasné. A nezabudnime na, podľa môjho názoru, mimoriadne prehliadaný článok a jeho konkrétny odsek v ústave. Štátna moc pochádza od občanov, ktorí ju vykonávajú priamo alebo prostredníctvom volených zástupcov. toto- Tento článok, alebo teda tento konkrétny odsek predmetného článku je podľa môjho názoru v Slovenskej republike mimoriadne prehliadaným článkom ústavy. A toto by si Priamo mali uvedomiť neviditeľný. volení naši Nie to, že zástupcovia. prehliadaný. On je neviditeľný. ale Ignorovaný. Nie, ako on je každé 4 roky Viditeľný. viditeľný veľmi. A moja mami, Pozor. ja Deň spomeniem, volie. Posledný mesiac, ty. spomeniem moju milovanú rok. mamičku v tejto chvíli, ktorá mi hovorila, že počúvala prejav prvý nášho pána prezidenta, aktuálneho. A údajne spočítala zo pár krát, povedal práve túto vec, že štátna moc pochádza od občana. Tak prosím, poďme sa tým riadiť. To budeme samozrejme, vy viete, že sme samozrejme členovia prípravného výboru súčenia referenda a bude to jedna z našich hlavných tém, keď túto konečne vyriešime, lebo nám to zobralo úplne všetko, čo sme venovali súčeniu referenda. Budeme sa samozrejme v ďalšej časti venovať dopadu na životné prostredie a hlavne na zdravie ľudské. Veď to. Čakáme ešte jedno vyjadrenie. Zo pár vyjadrení. Čakáme zo pár vyjadrení, čiže nechceme robiť unáhlené závery. Potrebujeme sa pozrieť na to, kedy sa formovala táto technológia, ako sa vyvíjala táto technológia a kde dneska je tá technológia.
s dopadom na naše zdravie. S dopadom pozdravujem do VHO, aby sme my nemuseli tú pandémiu, ktorá s týmto môže vzniknúť a zrovna na našom území, aby sme sa tým nemuseli zaoberať. Ale prejdeme k tomu finále, ja by som chcel Gretka, Ja by som si dovolila odporúčanie možno pre tých, ktorí nie sú spokojní s tým stavom, ktorému čelia, a síce či už sú im zasielané návrhy kúpnych zmluv od spoločnosti MH Invest SRO, alebo sú už dokonca vyvlastňovaní. Moja právna rada by znela nasledovne. Ústavný súd Slovenskej republiky má, myslím, že to je paragraf 132, neviem ktorý odsek, ktorý hovorí, že ústavný súd môže prijať ústavnú sťažnosť aj v prípade, ak ste neprešli všetky všeobecné súdy, ak existujú dôvody hodné osobitného zreteľa. Ja zastávam názor, že toto je dôvod hodný osobitného zreteľa, a tým pádom sa obrátiť nie na Všeobecný súd, ale priamo na našich ústavných sudcov, ktorí sú práve garantmi ochrany ústavnosti slovenskej A sú za to republiky. platení, to netreba zabúdať. A toto treba dodať ešte takú otázočku ti, že kto môže túto ústavnú sťažnosť podať? No určite minimálne tí, ktorí sú dotknutí, ale keďže ja zastávam názor, že táto otázka sa netýka len tých, o ktorých ide, tak osobne ja by som sa dopísala medzi účastníkov. Teda navrhovateľov, sťažovateľov. Hoci aký občan. Netvrdím to s úplnou istotou, samozrejme tomu treba povenovať ešte pár dní, ale ja si myslím, že tí, ktorí sú tým dotknutí, tým výkupom pozemkov, eventuálne vyvlastňovaním, tí sú, podľa mňa, môžu byť sťažovateľmi pred ústavným súdom, a dokonca ja osobne by som sa pripísala, aj keď v tej lokalite nežijem, pretože ja mám záujem na ochrane životného prostredia. Samozrejme, nie je Greta ako Greta, áno? Ja nie som Greta Thunberg. Toto nás nenapadlo. To nás nenapadlo. No tak to zrovna s ňou skamoškovať som ani nechcem to byť. nenapadlo. Takže Možno tuto by mohla pomôcť pani Čaputová, ktorá je a vzýšla z týchto vecí. Možno by mohla prísť do Šurian, osloviť všetkých aj s majiteľov takmer. Ten je celý. aj s pánom Rizmanom. Zo skládku, Však nie? to preto vyzývam pani Čaputovú, že by ste mohli tých účastníkov, majiteľov tých pozemkov zohnať a obrátiť sa, lebo vy to rada robíte, alebo ste to robili, obrátiť sa na ústavný súd a pomôcť tým ľuďom Šuranov. Možno pán Pellegrini si zobrať príklad od pani Čaputovej ako predchodkyne v úrade a mohol by sa toho zhostiť. Nič menej. Gretka, k záveru. Strašne ma toto irituje. Ja by som ešte to povedal. Povedz, Erika. Ešte To nie, má ešte vie, chceš ako ty. sa to robí. Počkaj, a to Pretože som vieme, si že sa len to... Počkajte, lebo není počuť, Erika. Že do väčší Čaputová vôbec vie, ako sa to robí, keďže vieme, že tam bola len tak na papieri. Však ale má Rizmana. Definícia ten tvoj- OSN. A ten má kde čo, jaké akciové veci. Green Deal, povedz ty. Dobre, tak ešte nekončíme. Green Deal, ešte Ešte Green Deal. ideme Green Deal. Dobre, tak poď. No, to len tak stručne, hej, že však teda prijali sme v rámci agendy 2030, prijali sme aj Green Deal, to je ľudovo povedané, volá sa to Európska zelená dohoda. No a tam máme konkrétny veľký bod ochrana planéty. Hej, ochrana planéty a zdravia v súlade s prírodou. A čo tam hovorí vyboldovaným tučným písmom? Cieľ je zabrániť degradácii a znečisteniu pôdy, ktorá je jedným z hlavných príčin klimatickej krízy. Neblázni. Ups. Že by vlády išli proti Green Dealu. Green Dealu? Ja, Áno. Šimečka. No, Kde si? tak ľudia, ja keď som čítala ten Green Deal, tak si hovorím, a to snad nie je. Tak na jednej strane príjmeme Green Deal, veľmi o ňom rozprávame, vypracujeme takmer 30-stranový dokument, áno, No, to sa týka len nás. o degradácii a znečistení pôdy a v záujme Green Dealu a výroby batériek na výrobu elektrických vozidiel my znehodnotíme 1000 hektárov, lebo rátame To je prvá fáza, vieme, že bude druhá Áno, existovať. takže hovoríme o takmer 1000 hektároch najúrodnejšej slovenskej pôdy
v záujme prijatia Green Dealu? Je to schizofrénia, Nie, či to čo? je oxymoron. Ako, prepáčte, ale... Potrebujeme detektíva Orieška. Ja fakt neviem, či si z nás robia srandu. Lebo toto tam je, ale vážne. Tak možno nedočítali do konca, Bože, no. No, ja neviem. Napísal to nejaký úradník, ale tak... Green Deal je pre plebs, nás to nezaujíma. No v každom prípade som im to pripomenula, hej, lebo toto je tam vyboldovaným hrubým písmom. Zabrániť degradácii a znečisteniu A pôdy. tahoma to nebude? No. Ty No, košo. máme tam strašne veľa vykričníkov, otáznikov, to veľmi mierne povedané, právnych nedostatkov, veľmi mierne povedané. A je zaujímavé, že všetko sa to vždy nejakou tlačovečkou alebo nejakým prehlásením tak akože bere ako fakt. Ale my to teraz ako nie, nebude to tam, pretože naozaj toto si, ja neviem, no pôda je základ všetkého prežitia. Tak ja už neviem, ako zákonné je to platidlo matka sa- zem, No. stále nám to hovoria, matka zem, nemáš, nedopestuješ, nezieš, Základom sú nepostavíš. potraviny. A koľko tak Všetko vyrátali? je od 5 miliónov bochníkov chleba z tej úrodnej pôdy na tých šuránoch? Ja čo som robil naposledy pán takáč mrkvu, tak celé Slovensko by mohlo mať. No a nemuseli by sme dovážať. Domácu. Alebo A možno by sme mohli povedali, poslať... svine by tam mohli byť. Áno, ale možno sú by sme tam mohli tie aj na svine, Ukrajinu no. poslať, vieš, V ako akej pomoc. forme? Zjesť sa nedá. Dobre, Gretka, poď túto čerešničku na torte sme sa nehali Zatopkuj to. nakoniec, lebo v našej ústave samozrejme existuje nadradenosť nad našimi zákonmi definovaná. A všetci sa na tom podielali, poda ktorým je to veľmi vyčítané, že sa na tom podierali. Tak poď, toto nám prečítaj. Pracovná skupina pre pôdu Organizácie Spojených národov OSN. definuje pôdu nasledovne, citát bude. Pôda je obmedzený a nenahraditeľný zdroj. V prípade postupujúcej degradácie a jej straty sa tento zdroj stáva v mnohých častiach sveta limitom ďalšieho rozvoja ľudskej spoločnosti. Ak by prestala existovať pôda, prestane existovať biosféra s ničivými následkami pre ľudstvo. Niečo dodať. Dobre, na záver povieme, že pozdravujeme všetkých poslancov, aj tých európskych, ale aj zástupcov pri OSN, pri Červenom kríži, lebo nebude pôda, nebude zdravie, budeme všetci pandemicky zomierať. Pozdravujeme nášho pána prezidenta, aj všetkých bývalých prezidentov, ale ľudia, čo sme chceli vám dneska ukázať, je, že keď sa nezajímaš o politikov, oni sa o teba ale strašne radi budú zajímať a za teba budú všetko rozhodovať. Nebudeš mať právo ničoho, lebo zveríš svoju bytosť do rúk niekoho. A OSN to hovorí úplne jasne. Postavte sa za svoje práva. 21.8. je deklarovaná nejaká schôdza miestneho, mestského zastupiteľstva. A jedno, odkiaľ ste, je to naša spoločná slovenská matka zem, úrodná, alebo najúrodnejšia v rámci Európy. Najúrodnejšia. No. Naša zem, ktorá môže živiť minimálne nielen Európu, ale aj časť Ázie, ale časť aj Afriky. A keď budeme mať dobrých biznismenov, tak aj Spojených štátov amerických, kde by sme mohli vyvážať, lebo dovážame, že lode sem chodia plné, naspäť prázdne. Na baterky určite. Na baterky, to znamená, že môžeme tie lode naplniť, aby išli dvakrát vyvážené hore-dole. Pozdravujem všetkých dopravcov, kamionistov, ktorí vám tiež záleží na nás. A 22.8. sme my s Katkou v Infovojne, kde vás budeme informovať o ďalších veciach, ako to prebieha, ale rozhodne krčmové reči sú na strane Zdravého rozumu a prežitia. aj tak sa A to dá národa. povedať. Takže v krčme nájdete aj murára, aj betonára, aj kaderníčku, ale aj vysoko inteligentných ľudí, len stačí spolu rozprávať. Takže sa tešíme na ďalšom, ďakujeme, že ste boli účastní nášho špeciálu. Igorko, ďakujem, že si bol ochotný ísť pešo toľké kilometre.
Erik, ty si bol na elektrickom aute, vy dve ste došli asi na slnečných Ja som nejakých. na bicykli. Vy ste došli na bicykli, ty si došiel na tandeme. kolobežke a ja jediný som došiel na diesli, lebo ja jediný mám zdravý rozum. Vieš, kedy by som mal... Krásny deň. Vieš, kedy by Majte som mal elektrické auto? Keby som tej Bratislave dočiahol na tie káble z auta. Ja to by bol To už sú už to by trolejbus. si bol trolejbus. Majte sa pekne, vidieť. Krásny deň. Dobrý.